kľud a rozvaha tejto líšky ma nutí ju absolútne neloviť, proste nestreľať po nej. Vychutnávam si pekné natočené chvíle. Líška nechce reagovať na vabenie, takže nechávam tak. Možno, že sa odvďači časom, kedy vyťahne svoje líšťata a tie sa budú dať odloviť v hojnom počte. Podľa CISPRF 236 metrov líška, ktorá tu asi 15 minút absolútne nereaguje na žiadnu vábničku ani na hlasitý Nordic Predator, úplne zaujatá lovom myši a hrabošov. V tomto čase 12.7. 20 hodín 23 minút pod večer úplne zaujatá lovom. Žiadna reakcia na vábenie. Zbytočne už ju nebudem plašiť. Určite doplňa potravu pre líšťata, ktoré má ukryté ešte v lese. Bežne sa aj toto stane. Prišiel som na vysoký posed, premeral vzdialenosti, začal vábiť na veľmi úspešný Nordic Predator. Stalo sa mi to, čo som možno aj tak chvíľku očakával, že tá líška tým zvukom, keď ho často používaš, jeden z mála príkladov na tomto videu, keď často používaš ten Nordic, tá líška sa stane prevábená. Tým pádom jej reakcia na to prvé, druhé zavábenie v priestore je, že ju vyťahneš. Ona sa určite príde krajom lesa ako mne, úplne na vzdialenosť cez 300 metrov krajom lesa prišla pozrieť na ten hlas. Nechá si 5 minút, na kraji lesa poobzera sa, skontroluje si priestor, následne vyjde, ale jej následné vábenie na ten hlas, ktorý už pozná, je nulový. Preto stále hovorím, skúste využívať niekoľko hlasov, keďže tá líška zdravá dospelá nie je hlúpa, ak bola zradená vábením alebo výstrelom, jej reakcia je nula. Veľmi pekný príklad toho, kedy tú líšku som už pozoroval niekoľkokrát, už asi som ju aj vábil, proste už ten hlas ju nenadchne. Akokoľvek môže byť hlasitý, menlivý, zajímavý, už sa nedá uklamať. Preto nevábte za každým a určite snažte sa meniť čo najviac hlasov, aby tá líška proste ním nenapáchla a nestala sa voči nemu imúnna. Takto si zvýšite šancu na privábenie a na úspešný lov líšky hrdzavej pri vábení.